a hrybky. Nejaký mestský parčík. Pekný. Prší, ale tak v pohode. A tu je automat. A za 100 jenov. Môže dať si krmiť rybky? A vyskúšať. Aha. Došlo krmivo. Budeme rád krmiť rybky. To už čakajú. To je sranda. Ešte sa nič nedal. Nazdar. Momenti, uvidíme to šialenstvo. Ryby. Silnejší prežije. Piranie. To je zábavy, co? Aj keď prší. No. Tady mám ešte furt rozpraskané, ale to prejde. A dár, jeden krmí dále rybičky. Rybičky. Tekla party Okinawa. Už tu mám ešte hore praky. Nevím, co sa to deje. Také námestí. Piju tu pivo. Helikoptera ve vzduchu. Nejaké žrádlo. Balúka nechápe. Moja nová technomaničko. Starý na tance. Zatočí na túto stranu. Priateľa dneska večera v také tradičné reštike. Vidíte. Pečenky vará. Tady paní to omýva. Dala som si zatať čerstvý jasminový čaj teplúčky. Uvidíme, jak bude jedlo. Vyzerá to tu na veľa ľudí čeká, takže si na to bude dobré. Je to hrozne lacné. Tu vidíme, snad som si vybral podľa fotografie štandardne. Tak som zvedavý, co som si dal za čudo. Na to bude klasické, Filip, není to šnicla, neboj sa.